Takže ja vás vítam stále ako bezdomovec u 3 rokoch, hej, 3 roky čo som na tomto kanále, áno. Je to neuveriteľné, ale je to tak. Sme tu 3 roky. No a ako jednu z mála vecí, čo dneska budeme robiť, je upraviť toto číslo, bo je nesprávne. No a akože v tomto bordele to nájsť, to bude výzva trochu, no. Ja. Super. Block of Quartz, to som všetky vyplýtval hentam. Kvarc, ok. Potrebujem 5 schodov a 3 plošetnice. Slep, áno, trochu vedľa. Nejakú hlinu si zoberiem a ideme na to. A ďalšie. Super. Kam tí endermeni, to sú tak otravné bestie. Čo tu máme? Poisonous V, 2 roky na YouTube. No je jasné, samozrejme. Počkaj, daj to. Musím to vôbec zničiť. To je tribok od spodu. Ja budem musieť, dobre. Toto vykopeme, tak, pekne a... Dobre, rozkopeme to úplne celé. OK. Poisonous V, 3 roky na YouTube. Tak, dobre, krása. Poisonous V, 3 roky na YouTube, no je to tak, dámy a páni. Je tomu tak, som 3 roky na YouTube a... no... Hej, samozrejme chcel by som poďakovať všetkým, čo sú stále tu, pri tejto, sérii, pri tomto dianiu na tomto kanále, áno, samozrejme. Ak ste tu noví, to vôbec nevadí, lebo jedného dňa, tiež to už bude rok, hej, čo ste ma spoznali. No a ja si myslím, že sa môžeme presunúť k druhej časti videa. Na to je... rok staré video, no jasné. Poďme sa na to pozrieť. Poďme sa pozrieť na tú krásu, čo tu je. Moment. Chcel som vypichnúť iba pár častí a to bude napríklad táto. Zase reagovať na toto staré video nebudeme. A chcem si toto pozrieť, hej. Na toto som zvedavý. 3 odberateľov, tak nie do budúcnosti. Čo tam hovorí Capek? Nádherných 43 odberateľov, tak... No, za rok trošku som sa posunul, hej. Nechcem nič brať. Pozrite sa na to. 315 odberov som mal pred rokom a teraz mám 415, takže áno. 100 odberov, super. Ale tento medzi prvým a druhým rokom som mal očividne najväčší hype, lebo áno. Ale počkaj, kalkulačka. 315 minus 43. Bank. Takže za rok som... A za 2 roky mám neuveriteľných 372 odberov, takže jo, danke. Keď si zoberieme, že deleno 43, to je vlastne 6 a čosika násobok toho, čo som urobil za ten prvý rok, takže... Ja toto by ma tiež zaujímalo, moment. No takže, kalkulátor, to je, to bolo 415 deleno 315. 1,3 krát toľko, čo som mal pred rokom. No, to je fajné. To je fajn. Ak si to vydržal druhý rok, tak sa zamyslí, že je s tvojim životom zle. Ja neviem, prečo som tu ešte. Som tu 3 roky, no. No a čo by to bolo bez takej poriadnej kecačky na záver, že áno, samozrejme. No, takže, bratia Slováci a Češi. Možno aj niekde ďalej. Ďakujem, že ste tu pri mne fajné 3 roky, hej. Máme 400 tam vzadu, hej. Tento rok to nebol taký, jak to povedať, produktívny ako tie 2 minulé, áno, uznávam. Keď som oslavoval 1 rok, tak som vravel, že nebude každý deň video, ale každý druhý deň. Keď som oslavoval 2 roky, tak som vravel, že nebude každý druhý, ale každý tretí. Teraz mám tretí, ale na každý štvrtý to nejdeme, teda aspoň zatiaľ, nevieme, ako to bude do budúcna, áno. Už som 2 roky na strednej škole, hej, to ubehlo celkom dosť. Spomínam, keď som stával ten památnik za 100 odberov, hej. Je to 100 blokov vysoký pilier, áno. A to bol vlastne prvý deň, čo som bol v škole. Na strednej škole, pozor na to. I ja sa idem asi vyspať. Lebo to tu nemám osvetlené. No, nemám to už moc čo povedať, ak mám byť úprimný. A to bude asi už aj všetko. Veru tak, už som skončil so všetkým. No, takže, áno, už je tu koniec. Môžete do komentárov napísať, že kedy ste ma našli, objavili, hej, či je toto náhodou prvé video, že čo vidíte odo mňa. Všetko je možné, hej. Možno, že ak ste tu rok,
3 možno, áno. Môžete napísať. A ešte aj pri akom videu ste ma objavili aj kľudne. Ak chcete, nemusíte kľudne. No ale, taktiež ak chcete, môžete dať like a odber. Hej. Ak sa vám toto video páčilo, ak sa vám tento rok páčil, myslím, že asi nie. Stalo sa toho veľa, hej, dúfam, že nestratím kanál. A ja, možno dôvod, prečo som nenatáčal mesiac, len tak možno. Ale dobre, ja sa vám učím a u ďalšieho videa. Čauko! Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause of sensation. I live my life in my head.